Tento videonávod opisuje, ako pridávať ďalšie súbory svojej internetovej stránky, ako ich publikovať, poprípade ako meniť niektoré súbory, ktoré boli zmenené. Tak najprv je potrebné všetky tieto súbory mať. Ak ich máte, tak si jednoducho otvoríte miesta v sieti, pripojenie, ja som si ho nazval videonávod, takže si ho otvorím. Keďže som si dal uložiť heslo, automaticky mám už zobrazený priestor na webovom serveri ic.cz, čiže toto je vlastne moja webová stránka celá, ktorá sa zobrazuje. K tomu si otvorím vo svojom počítači priečinok web server, v ktorom som si pridal, ak to skontrolujete, pridal som si tu nejaký HTML súbor a ešte som si v priečinku images pridal nejaký obrázok. Tak, jednoducho je to tak, že vyberete si ten súbor, ktorý chcete, musíte vedieť a si ho prenesiete na internet. Následne tu si otvoríte priečinok, v ktorom máte na internete 2 obrázky. Tu máme 3, takže si klikneme a skopírujeme. Takýmto spôsobom prenášame pridané súbory, poprípade môžete takto aj pridávať, ak zmeníte niektorý, tak ho jednoducho zmenený prenášate a potvrdíte, že áno, že chcete túto zmenu.